Dobrý deň, dneska som chcel ukázať, ako vytvoriť v PHPčku inú databázu. Tak pôjdeme do adresára, tam kde máte stránku, pôjdeme do webu, vytvoríme si nový súbor, zadáme názov, tak v podstate je to jedno, ale ja dám volec PHP. Môžete si tam dať, čo chcete. Toto zvážeme. A tu napíšeme takýto kód. Dajte si to na celú obrazovku, aby ste videli. Prepáčte, tu som si napísal. Ja ho mám aj na stránke, keby ste ho potrebovali. Tak, tu si napíšeme, čo chceme tam mať. Napríklad, neviem, volám sa Sparko, áno. Tak tu si zadáme, ako sa to bude volať. Ja dám napríklad Lovcík. Keď budeme mať všetko toto, čo je tu, uložíme to, tak tu máme túto stránku. Pôjdem na moju stránku, kopírujem, nová karta. Tak, pozrieme si máme lovec PHP, tento vidíte. Tak, vyvážeme. A počkajte, spravil som chybu. Tak to by to malo byť. A tu máte. Vidíte? Tak, dovidenia.